Hop.
Jasno. No jo, vystriedajte, už ste tam dlho. Poď. Thank you.
Zabrać.
no. Metti otto tacche nel mio. Ora Poi mi scappo. Super calani, všetci! Ďalší bude. Vynikajú to. Nemôžem pokaziť.
Fottoli! Vyšiel. Není to zlé, ale vlastne už je, je tak. Ja to
to je veľkosť hráča, vieš. Veľký hráč. Je to natočené? Kakra, je to natočené? Ty si chcel ešte raz.